Čo? Čo? Urobíš video. A ja? Jak bude ťahať? Mám to len toto stlačiť, či ani nič? No ale by som potrebovala aj Milana, aby sme videli, nie? Skôr. Jo, ty tam ideš dopredu. No ale nie, že spustí dole. Môžeš, Milan, môžeš. Môžeš. Môžeš, pomaly. Dobre. Stoj. Teraz zatiahnite ručnú. Nie, že jebne zás dole. No ale tak našťastie len sme to nevedeli dostať von. Lebo toto je záchranár, požiarník, vieš. Dobre, Peťo, kde si? Jak to mám vypnúť?